Koniecznie będę domov. A čo si čakala, že čo idem kde robiť? Ne. No môže make-up. Mami. Ale neviem. Čo je make-up? Však budeš vyzerať ako takú... Takže tedy však zapadnú to. Čo je makeovanie. Hej, vy si tam uvárať čepotárom, že jak devčina. Ale tátko, presne, však aj jak sú to, aj keď majú bohatí, tak sú, aj ona je namalovaná inak, jak som to dal aj na tablete, som to že aj na YouTube, to tak má namalovaných. A však ty nemáš tak malované, však ty máš také, ale netaraj. Kúpiť také malovanky, aby som si malovať na ústa. Aj tak dobre. Jednu. Oh, to vidím, to je? Áno, to je kokotu. 30 €. Ok. Ďakujem. Ako vy viete, páčilo mi. Ok, ja sa páči, a to nie. Videnia? Normálne, make-upky, a môžeme ísť preč. Veľa to pánkov. No hej, veru. Áno, veru. Môžeme ísť tam. Meno hodinu budú. To je 5 star. 13,70 €. 300 €. Ale 30 €. Však aj to vieš koľko. Však tam bolo toto obuvák, že tam to, že aj ja neviem. No však práve ti to nie, že to veľa. Dobrý deň. Dobrý. Chcete? White boots. Toto sa mi páčia. A toto je veľké. Poď. To sa mi páčia. Ale to budú, že chodíš do školy a potom do školy zase majú. Pozri, čo majú také pekné. Chcem otvoriť? Tu majú dve. Tak skúsme si. Toto môžem nosiť v lete. Alebo kedy. Ale nepečíme si kúpiť, ale sme pečili toto. Až to nevadí, aj môžeme kúpiť aj jem. Ale to sú veľké. Aha. To je toto. Hovorí sa mi, ale to máš veľké. Ale to sú malé, ne? Ale dobre, že mu som vošlo. Budú páčiť tak. Bo to tu, a to sú také veľké. Až. Ako toto je? Čo je veľké? Ale tak máme to tam. Počkej. To sú veľmi dobré. Ale to sú dek 49. 49? Hej. A koľko tam? Tak 80. Toto. No, dobre. Však aj tak. Dobre, tak poďme ich tam pozrieť, čo. OK. To sú žiadky, ale to sú chlapinky. To nejde. To sú také dobré trička. Šaty, toto.
Nevím. To sú ibe smy. Čo mám to vyparovať? No to neviem, či to budú dobre po mne. Podrž mi trošku. OK. No to sú dobre, tak ja si neviem, či dobre nechápu, či... To je nejaký... Mami, kúpi mi kabelku. Toto určite, to stalo 4000. A čo 4000 to nie je. Však som kabelku nemal, ani vždy. Čo? Zloví? A že nie... Teraz koľko stojí. Keď to bude dotáhne, tak neberiem ho. A to prečo? Však si mi slúbila, že mi kúpiš. Aj také... Ja ti poviem, že ja nemám toľko peňazí. Ja som neprišiel len okupovať všetko. Som prišiel len kúpiť dačo. Aby sme mali rodiny mať biznis, že? Aby sme potom druhý soboty chodili na... Toto je... Kempy, alebo zimný... Vesem. Tam natočí video potom. Áno. Presne. Presne tak. Sme zimný krajín. Čo to je? No, to čuteľka, to nič. To sú také spievačky. Ja to poďme kde inde, to nie sú to štávky. Wow, to je aké... Dobrý deň, vítajte v našom shop. Čo by nechcete, ide? Kúkame. OK. Toto viem, vítajte. Victor? To si ty? Áno, ale to si? Ja som toto, čo som nahrával na TikTok, vieš? Aha, to si ty, toto Zoe, nie? Mila Zoe, nie? Áno, presne. Ako si to vedela, to mi písala komentárov. OK. To mám poznáš, ne? A kde je Zoe? Zoe je na TikTok. Zoe je na Doča Boča. Aha, to viem, čo... Ja viem, čo mi poslala až Sofia, že toto. Že to je Zoja. OK. No to som tam ísť, ale ja som tam nechcel, že ja tam snudí. A zatiaľ ja hrám tiež do Boča. To je pekné. Dobra. No zima, ale musím si kúpiť taký. Toto. Aha, to je trochu poč. Kamera, to sa poďme. No, je pekné. Tam je iné. Dobre. Toto si zaberiem. Toto je pekná. Pekné. Toto možná pánovať večto. Dekor. Jak moja mama tam chodí. Ukážem ti kamoškou? Áno, môžeš, prosím. Tak poď tam. OK.
Dobre, toto bola moja, tak, čo máme na TikToku, to bola Oja. Ahoj. Čau. A Mavi? Toto je jak, neviem. Ale ten tiež neviem náš. Kto si? To je náš kamoška. Nepoznám ju. Andrej. Míša. Ahoj. Čau. Ja sa s ním sama, ne? Áno, ja som mojou sestrou. A oni sa poznajú. Do frasa. Paterka vybitá. Ja mám na TikToku tiež, ale ja mám aj YouTube kanál. What? No. Akože, a ty máš aké obuči, oni ti to operajú. Obierajú alebo adaptujú aj dávajú. Dobre. Ale to je... A čo sa na tom robí? No ja sa tam pozvanú, toto je kamošky, alebo kamoško. A to je páč tak sa volá. Ja som myslel, že brat, že rodičia povedali, že sa volá Andrej. Tak, tamto menom. Tak, ako logicky. Má pár 4.